keď budeme mať citlivejších manažérov a budeme mať ľudí vo firmách, ktorí budú viacej v kontakte sami so sebou, budeme mať lepšie vedenie firiem a to môže mať veľmi pozitívny dopad na všetkých. Zamestnanec, ktorý vie si dávať pozor na svoje hranice, naučí sa vlastne pracovať so svojím telom, tak je dlhodobo vlastne pre tú firmu výkonnejší a prínosnejší ako človek, ktorý rýchlo vypáli. Mala som aj terapeuta, ktorý viedol moju integráciu celý čas, čiže bola som vlastne pod dohľadom odborníka, ktorý mal veľmi veľa skúseností s psychedelikami. Pekný deň, milí poslucháči. Moje meno je Simona Hanová a vítam vás pri počúvaní už v poradí 114. epizódy podcastu Na rovinu o podnikaní. Dnes sa budem rozprávať s organizačnou psychologičkou a zakladateľkou platformy Under the Apple Tree, ktorá sa venuje prevencii v oblasti duševného zdravia a ktorá pomáha tímom a jednotlivcom k vedomejšiemu životu v práci. Kristínou Pomoty. Tak Kristína, vítaj u nás. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Ja musím povedať, že na dnešný rozhovor som sa obzvlášť tešila a podľa mňa bude aj veľmi zaujímavý, keďže ty sa venuješ okrem pomoci firmám nastaviť si nejaké to zdravé prostredie, zdravé vzťahy, aj výskumu v oblasti rozšírených stavov vedomia a psychedelik pri liečbe duševných ochorení. Takže myslím si, že aj naši posluchači sa majú dnes na čo tešiť. Ja by som to trošku opravila iba, že sa venujem tomu, že študujem vlastne vedu, ktorá je o psychedelikách alebo o rozšírených stavoch vedomia. Čiže ja sa vzdelávam, ja nerobím výskum a venujem sa osvete v oblasti bezpečného užívania psychedelík. Respektíve pripravujeme skôr ako keby takú platformu, kde sa ľudia budú môcť vzdelávať o rozšírených stavoch vedomia a aj sa ako keby pripravovať na takéto stavy. Tak ja si myslím, že aj keď sa nevenuješ úplne výskumu, že to bude veľmi zaujímavé, že naozaj, že naši posluchači, kde sa majú fakt na čo tešiť, a ja už sa teda fakt teším, ale prejdeme vlastne k tomu až v druhej časti. Poďme teraz trošku tak pekne po poriadku. No úplne tak na úvod sa opýtam, že ako sa dnes máš, s akou emóciou si dnes prišla do tohto nášho štúdia? S výbornou emóciou som prišla, bola som cvičiť ráno box, ktorý som začala robiť asi mesiac dozadu a nabíja ma to, veľmi ma to nabíja energiou a som unavená, lebo som to 2 týždne nerobila, takže teraz som sem prišla s takým, že tu si idem posedieť na tejto stoličke, celkom sa teším na tento rozhovor. Tak verím, že si trošku pooddychuješ. Ten box je v rámci nejakej takej psychohygieny, work-life balance? Úplne, pretože celý život som robila pohyby typu yoga a balet a veľmi si prípadám vtipná na tom boxe, ako tam prinášam tie moje jogové pózy, takže aj pre všetkých ostatných je to celkom zábava. A je to pre mňa úplne niečo nové, úplne nikdy v živote som sa takto nehýbala, takýmto spôsobom. Možno je to aj inšpirácia pre poslucháčov, hej, že skúsiť predsa len aj niečo iné, hej, že keď sa tomu venuješ mesiac. Podľa mňa som strašne potrebovala nejakú dynamiku do života, že to telo vlastne si pýta. A je to psychicky určite, to má vplyv aj na psychiku, že mám taký dynamickejší šport. To som si napríklad ja hovorila na poslednej hodine jogy, ktorú tiež veľmi rada cvičím, ale som si povedala, že asi by som fakt povedala niečo dynamickejšie, lebo stále tie myšlienky stále nejak prichádzali a na tej joge som rozanalizovala asi celý život, aj celú prácu a že možno to dynamické cvičenie je také, že človek trošku viac vypne. No. Takže, ale každému čo vyhovuje samozrejme. Joga je meditácia. Takže viem pri nej veľmi oddychovať, ale vnímam to, že keď moje telo vlastne rýchlo sa zbavuje energie v nejakom dynamickom športe, tak cítim sa silnejšie a mám úplne, je to iný typ energie, ako keď robím niečo také ladné. Takže kombinovať to určite treba. Skúšať. A komu čo vyhovuje a komu čo robí asi nejakú radosť a prináša dobré pocity. Ty si založila spoločnosť Under the Apple Tree, ako som už v začiatku spomínala. Čomu sa tá spoločnosť venuje? Ja som to len tak v skratke povedala, keby si to možno tak vysvetlila podrobnejšie. Under the Apple Tree sa venuje prevencii. Ty si to tak lepšie anglicky povedala ako ja. Mám to naučené, ale môžeme to hovoriť ako sa nám páči, možno inak ten názov budeme možno meniť. Dokonca som sa teraz dozvedela.
takže je to teraz také... Mám rada ten názov, ale uvidíme, čo s ním bude. A každopádne, venuje sa prevencii v duševnom zdraví. Aj vo firmách, aj pre jednotlivcov. Pracujeme vlastne, koučujeme už hlavne jednotlivcov a pracujeme aj s firmami, s rôznymi tímami, kde to vyzerá tak, že buď robíme facilitáciu alebo tímový coaching a vzdelávanie, čiže vlastne vedieme zamestnancov k tomu, aby pracovali so svojím duševným aj fyzickým zdravím, takže rozprávame sa tam aj o ich tele a vlastne pracujeme s rôznymi technikami, ktoré sú postavené na terapii s telom, čiže prinášame vlastne rôzne takéto aj poznatky, jednak fakty a aj nejaké cvičenia vlastne do toho firemného prostredia. Rozprávame sa tam často o témach, ktoré tam nie sú bežné, ktoré vlastne v tom duševnom zdraví sú, povedzme, málo diskutované a prinášame a riešime aj témy, ktoré sú bežné vo firmách, čiže o wellbeingu a o inklúzii, o firemnej kultúre v zmysle nejakej bezpečného, prijímajúceho prostredia. To už si myslím, že o tom sa na Slovensku veľa rozpráva, ale my tam prinášame aj také témy, ktoré sú viacej psychologické. Napríklad o traume sa rozprávame, alebo hovoríme o tom, akým spôsobom vlastne funguje to prepojenie mozgu a s telom, aké sú tam vlastne rôzne ako keby naše návyky, ktoré môžu byť, povedzme, niečom pre nás limitujúce a naopak, aké návyky vlastne vďaka tomu, že poznáme toto prepojenie medzi myslou a telom, nám môžu pomáhať dlhodobo. A potom pracujeme s manažérmi, čiže robíme coaching rôznych lídrov vo firmách, vedúcich pracovníkov, CEOs, HR vedúcich, s ktorými pracujeme vlastne na takých aj strategických otázkach, čo sa týka ich zamestnancov a potom sa vlastne, a teda najmä ich duševného zdravia, wellbeingu, a potom koučujeme vlastne zamestnancov, ktorí sú buď vo firme, čiže prídu k nám cez tú partnership s tou firmou, alebo vlastne prichádzajú ako jednotlivci za nami. A to je momentálne, čo robíme. Robíme to takto rok a pol a myslím, a budeme to teraz dosť meniť. Čiže ideme ako keby trošku takým iným smerom, ale o tom ešte nechcem veľmi do hĺbky hovoriť. Je to nová vlastne taká služba a rôzne ako keby jej súčasti, kde sa budeme venovať prepojeniu mysle tela. Budeme sa venovať aj otázkam wellbeingu tak veľmi komplexne, prepojením medzi vedou a spiritualitou. Budeme sa rozprávať vlastne o rozšírených stavoch vedomia a budeme robiť tie rozšírené stavy vedomia v zmysle bez substancií, čiže na Slovensku sú psychedelika ilegálne a vlastne jediné, čo môžeme vzdelávať o nich, čiže budeme robiť ale také, alebo teda skúšať si také návyky a také terapie, ktoré už môžu ako keby byť aj prípravou na rozšírené stavy vedomia. Premýšľam nad tým, že ako sa to vlastne dá, hej? Že vlastne ako keby tie rozšírené stavy vedomia bez tých psychedelik, že ako to funguje? Rozšírené stavy vedomia sú dostupné pre nás aj cez meditáciu alebo dýchanie. A aj istá forma meditácie je stále rozšírený stav vedomia. Sny sú rozšírený stav vedomia. V istom slova zmysle, keď sa učíme napríklad reflektovať na naše sny a porozumieť vlastne takýmto spôsobom sa spájať so svojím podvedomím. No a potom veľmi s tým súvisí aj to, že harmonizácia tela. Že keď je telo v harmonii, tak dokáže vlastne oveľa rýchlejšie sa spájať s takým zdrojom, ktorý je dostupný aj pri rozšírených stavoch vedomia. Čiže tá harmonizácia tela je niečo, čo môžeme robiť v podstate hoci kedy, keď si na to nájdeme dostatočný priestor, len ono to má samozrejme určité ako keby také, že v tom kontexte toho pokoja, tej prírody, toho odpojenia sa vlastne od každodenného tohto nášho šialeného rytmusu, ktorý žijeme v mestách, tak
je to samozrejme veľa jednoduchšie. Takže my chceme vlastne aj veľa komunikovať o tom, ako by človek mohol, bežný urbánny človek, žiť trošku viacej spätý s prírodou, alebo vlastne učiť sa ako keby tú prírodu integrovať do svojho života, aj keby som toto možno nepovedala takto, že myslím si, že my sme súčasťou prírody, nie sme od nej oddelení a častokrát sa tak aj na to pozeráme a myslím si, že keď zmeníme tú optiku, že ako veľmi vlastne človek je súčasťou prírody a vlastne vyšiel z nej a bez nej by tu nebol, tak je to veľmi to mení vlastne aj ten pohľad na to, ako pracujeme, alebo akým spôsobom vlastne chodíme do práce, ako komunikujeme medzi sebou, aké vzťahy medzi sebou kultivujeme, pardon. Takže takú tú, ako keby naozaj veľmi autentické prežitie toho prepojenia s tou prírodou. Ja to chcete vlastne realizovať, keď som tomu dobre porozumela, jednak vo firmách, ale potom aj v prípade jednotlivcov? Tieto služby budú pre jednotlivcov a určite budeme ďalej pokračovať s prácou vo firmách. Veľa sa venujeme teraz téme embodied leadership, čiže akým spôsobom môžu vedúci pracovníci alebo leadership pracovať vlastne so svojím telom a cez ten kontakt s tým telom vlastne byť lepšími lídrami. A ako teda môžu byť lepšími lídrami? Neviem, samozrejme asi je to individuálne, ale určite ale je to práca s tou citlivosťou vlastne a keďže vnímame to telo prepojené s tou myslou, tak samozrejme všetko to ide najprv cez faktické ako keby pochopenie toho systému, čiže je tam tá vzdelávacia časť, kde sa vlastne lídri učia o tom, ako funguje mozog z tohto hľadiska, ako funguje nervová sústava, akým spôsobom na nás pôsobí stres, čiže ako vlastne naše telo a naša psychika reaguje. Určite ukazujeme aj niektoré štúdie, alebo teda také vedecké dôkazy toho, akým spôsobom je vlastne prepojené telo s mozgom, alebo teda s myslou a s našou psychikou. A tieto, keď hovorím, že nie telo je prepojené s mozgom, ale teda naše telo je prepojené s našou myslou a s našim prežívaním, s našou psychikou. A vedieme manažerov k tomu, aby mali tieto fakty. A potom sa rozprávame vlastne o tom, ako oni môžu pristúpiť k svojmu telu a pozorovať ho a byť jeho takým citlivejším pozorovateľom, aby sa dostávali viacej do kontaktu aj so svojimi emóciami a viacej do kontaktu so svojou intuíciou, povedzme. A pracujeme vlastne, myslím si, že je to taký proces citlivenia vlastne manažerov, ale robíme to aj pre zamestnancov. Je to veľmi, samozrejme, ja som zástanca toho, že takéto prístupy by mali byť vlastne dostupné každému a každý môže na sebe takýmto istým spôsobom pracovať. A jasné, že keď budeme mať citlivejších manažérov a budeme mať ľudí vo firmách, ktorí budú viacej v kontakte sami so sebou, tak ja verím tomu, že budeme mať lepšie vedenie tých firiem a to môže mať veľmi pozitívny dopad na všetkých. To je veľmi zaujímavé, lebo sa mi páči táto myšlienka, lebo častokrát sa stretávame možno s tým spoločnosti, že ten manažer a líder má byť taký ten akože silný, mocný a nejaké slovo, že citlivieť, to znie takým spôsobom, že ako je to myslené, že ako by to mohlo fungovať, ale si to veľmi pekne vysvetlila, že myslím si, že to dáva obrovský zmysel. Ja si myslím, že vlastne v tej citlivosti, že keď sa dostane vlastne ten líder do kontaktu so sebou viac a vie so sebou viacej pracovať, získa aj väčšiu kontrolu nad svojimi emóciami a aj získa ako keby lepšie porozumenie a hlbšiu empatiu s inými ľuďmi. Čiže toto celé je vlastne súcitné. Ja som vo výcviku s Gáborom Mate a to sa volá, že súcitné dotazovanie alebo dopytovanie. Veľa samozrejme čerpám z toho momentálne. Už čím ďalej, tým intenzívnejšie a vnímam to, ako vlastne tento súcit so sebou, ktorý lídri naberajú na seba, má potom vplyv na to, ako vedú zamestnancov a nechcem ísť do toho možno nejakého omylu, že by to možno znamenalo, že teraz všetci budú hyperempatickí a prestanú myslieť alebo prestane im záležať na tom výkone, že
myslím si, že to to nie je cieľ. Cieľ je, aby mali lepšie vzťahy, aby sa lepšie vedeli počúvať samých seba a lepšie počúvať svojich zamestnancov. A myslím si, že keď dojde k tej citlivosti na seba aj na iných, tak potom je to naozaj ako keby do hĺbky to ozdravuje ten celý systém. Keď sa ešte vrátime možno trošku na začiatok, čo teba viedlo k založeniu Under the Apple Tree? Lebo ty si pracovala s mnohými startupmi v San Francisku, Londýne, Dohe, Tel Avive. Spoločnosť funguje, keď tomu dobre rozumiem, rok a pol. Čo ťa k tomu viedlo, že ísť do vlastného podnikania? Ja som to cítila tak, že som vo vlastnom podnikaní v podstate už veľmi dlho. Len Under the Apple Tree je, že už sú tam aj ďalší ľudia so mnou. Ale ja som vlastne od 2014. bola na voľnej nohe v podstate ako samostatný konzultant a predtým som pracovala v konzultačke. Čiže veľa ľudí, ktorí vyštudujú organizačnú psychológiu, tak potom pracujú s témami ako je firemná kultúra alebo leadership development. A toto boli témy, ktoré som ja riešila vlastne pre veľkých klientov konzultačnej spoločnosti, pre banky. A tam som sa veľa vecí naučila, ale zistila som, že nechcem to takýmto spôsobom robiť, že nechcem pracovať vo veľkej konzultačke. A tak som si založila vlastne svoju prax, kde som išla pracovať síce s menšími firmami, potom neskôr aj s väčšími a pracovala som aj na veľkých projektoch, kde som vlastne riešila well-being vo firmách najmä a leadership development. A v 2017 som začala vlastne koučovať týmy. Začala som cestovať, začala som viac vlastne koučovať aj v zahraničí a potom som ďalej pracovala v leadership developmente, čiže stále som koučovala aj lídrov, vedúcich pracovníkov, ale pracovala som aj s týmami, facilitovala som rôzne témy vo firmách a postupne som sa vlastne dostala do témy duševného zdravia, to bolo tak okolo 2019 a pred covidom som sa začala vlastne viacej venovať tomu duševnému zdraviu a potom prišiel covid a to sa vlastne všetko tam zintenzívnilo a veľmi to vlastne išlo do tejto témy emócií. Vlastne začali sme pracovať veľa s koučami, s lídrami, ale aj s inými koučmi na koučovaní vlastne nejakého emočného prežívania, práce s emóciami a všeobecne s duševným zdravím v práci. Mali sme tam vtedy, myslím si, že toto obdobie ešte tak trošku aj trvá, aj keď COVID už nie, ale vlastne táto kvázi trauma z covidu alebo vlastne z toho vyplývajúce nejaké pozostatky, tak tie ešte stále ako keby tam sú. A teraz neviem, či som odpovedala úplne na tvoju otázku, ale že čo viedlo k tomu. Aha, a ešte som chcela povedať to, že ja som mala vlastne ešte v 19, keď som skončila strednú školu, tak som išla full time pracovať, lebo som nevedela, že čo chcem študovať. A pracovala som 2,5 roka v IBM, z toho časť už bola part-time a tam som zistila, že, a to nie preto, že by to IBM robili zle, alebo ako, ale pracovala som vlastne vo veľkej korporácii a vnímala som tie medzery toho, že vlastne ako sa ľudia tam majú. A prišlo mi to, že je v tom veľmi, veľmi dôležité vylepšovať firemnú kultúru a že cez tú firemnú kultúru a cez tie kolektívy, ja som mala výborný kolektív, som mala vlastne tú ako keby videla som tú silu toho, že keď sa tak oprieme od tých kolegov a máme vlastne v tej práci dobre nastavené vzťahy a všetko tam funguje, že čo to môže vlastne byť pre náš život. A tiež som cítila to, že treba vylepšovať nejakým smerom tie firmy, aby boli trošku autentickejšie, lebo boli a stále vnímam, že veľmi veľa firiem je ako keby sú to heslá, pekné heslá vo firemnej kultúre, ale častokrát vlastne ten skutok tam nie je. A veľmi si vážim firmy, ktoré toto na sebe povedzme aj badajú, že v niektorých veciach nie sú konzistentní alebo niektoré veci proste nejdú tak, ako by chceli a sú ochotné sa vlastne
pomocou aj iných odborníkov dostávať bližšie vlastne k tomu, čím by chceli byť. Keď sme pri tých heslách, tak častokrát sa spomína takéto vo firmách pri tých inzerátoch, že v práci sme rodina, máme rodinné prostredie a tak ďalej. Ja som čítala v jednom rozhovore, čítala som v jednom článku alebo neviem, či som počula v rozhovore od teba, že ty si vlastne hovorila o tom, že my v práci nie sme rodina. Že prečo v práci nie sme rodina? Ako by možno mali vyzerať zdravé vzťahy na pracovisku? Aby som odpovedala na toto, tak začnem s tým, že čím sme, keď sme v rodine. Že v rodine sme bezpodmienečne. Čiže ako keby to sa nedá zmeniť. Proste sme sa narodili do nejakej rodiny a tá tam je. Môžeme samozrejme z tých vzťahov vystúpiť, ale aj tak proste rodina je jeden nemenné v našom živote a tá práca tým, že ten kontrakt vlastne je taký voľnejší, tak tie vzťahy sú podmienečné. A každý tam vstupuje s nejakou podmienkou. Takže toto asi definuje vlastne ten rozdiel a veľmi veľa firiem hlása, že sú rodina. A ja si myslím, že to častokrát možno ani tak nemyslia, len keď si to budeme stále opakovať medzi sebou, že však my sme tu taká rodina, tak to môže, tie slova majú váhu. A tie naratívy vlastne, ktoré si vo firmách sú, my sme sa na vysokej škole učili robiť takú metódu, že to sa volá, že participant observation. Učili sme sa vlastne sledovať dlhé mesiace kolektívy, rôzne kultúry. A nájsť ako keby podľa určitých kritérií niektoré ich znaky, ktoré sa opakujú. A naratívy sú veľmi dôležitá súčasť vlastne firemnej kultúry, že vlastne čo sú tie heslá, ktoré sa tam neustále ako keby hovoria. A toto, že sme rodina, je teda veľmi časté a myslím si, že to je aj na Slovensku. Na Slovensku je rodina pomerne, má vysokú hodnotu v tom, čo ľudia hovoria, že to pre nich znamená, ale potom sa to málo kedy ako keby reflektuje v tom systéme. Ten firemný systém, tie firemné vzťahy, oni sú tam, ako keby firma existuje pre zisk. To je asi, že treba to takto pomenovať, že firma proste existuje primárne preto, aby mala nejaký trhový zisk. A to si vyžaduje určitý výkon. Čiže ona volá vlastne svojich zamestnancov s tou podmienkou toho, že my vám tu budeme zabezpečovať pracovné miesto a vy nám budete dávať výkon. Takže toto je základný parameter vlastne toho vzťahu a to nie je ako rodina. Rodina je potom to môže vlastne veľmi ovplyvňovať toto chápanie alebo toto opakovanie určité hranice. A tam potom dochádza k tomu, že keď sa takto prelínajú tie hranice, tak to môže veľmi byť aj ťažké, lebo každá strana prestane hovoriť nie vtedy, kedy by mala povedať nie, alebo nebude hovoriť áno vtedy, kedy by mala hovoriť áno. To som tak veľmi zjednodušila. Čiže ono môže proste na ľudí pôsobiť na tých zamestnávateľov, povedzme, tam sa zotrú nejaké hranice, zamestnanci proste to začnú vnímať ako absolútne kolektív proste pre zábavu a jednoducho pre vzťahy ako v rodine. A môže to klesať produktivita, to sa deje. Alebo naopak proste môže sa diať to, že však keď sme tu takáto rodina, tak makaj pre mňa viac a rob pre mňa viac pre túto firmu, ako máš v zmluve, lebo však veď sme si takí blízki. A ako by teda potom mali vyzerať tie zdravé vzťahy na tom pracovisku? Ako by to malo byť nastavené? To je otázka za milión. To neviem na toto odpovedať. Neviem, ako by mali byť nastavené. Vždy viem pomôcť firme, ktorá, alebo teda vždy. Vtedy viem pomôcť firme, keď mám čas ju pozorovať, keď mám čas pochopiť, ako fungujú vzťahy
Čiže vždy, keď v nejakej firme strávim už nejaký čas, tak to ide vždy lepšie. Ten spôsob, ako to robíme, je, že najprv spoznáme vlastne vedúcich pracovníkov. A vtedy, keď už toto mám nejakým spôsobom navnímané, tak niekedy občas, samozrejme už aj počas toho ja vnímam kolektív a vnímam, ako sa tam ľudia medzi sebou rozprávajú, aké majú nastavené vzťahy. A sedím s nimi, keď sa vzdelávame, tak sa spoznávame, čiže tam ako keby dochádza k výmene pravidelnej. A viem povedať, že čo sú tam tie prvky, ktoré by možno stáli za nejaké zlepšovanie a ktoré sú tie vzťahy, ktoré teraz je to veľmi moderné volať, že toxická kultúra. Ja s týmto slovom veľmi neoperujem. Podľa mňa sú určite znaky toho, alebo teda existuje to, ale práve pracujem skôr s tým, že je to buď zdravé prostredie alebo nezdravé. Samozrejme, že tam, kde sú nejaké ako keby nezdravé návyky, ja sa pozerám samozrejme na obrovskú komplexitu veci, že každé pracovné prostredie, nech to z nejakokoľvek kontroverzne, je o moci. Takže to je proste, každý jeden systém je nastavený vlastne na mocenských základoch. Čiže tam fungujú určité pravidlá, ja tieto skúmam to, čo by to vedenie chcelo. Myslím si, že čím ďalej, tým menej aj zamestnanci chcú pracovať v prostrediach, ktoré sú autoritatívne a ktoré sú kontrolujúce a kde je vysoká miera nedôvery. Takže pozerám sa aj na to, pomáham im to robiť autonómnejšie, to znamená aj viesť zamestnancov k tomu, aby preberali zodpovednosť za svoju prácu a za svoj zážitok vlastne z práce, lebo každý to vieme ovplyvniť, že ako sa cítime v tej práci a preberať vlastne zodpovednosť za vlastne celkové ako keby svoje zdravie v tej práci a potom to myslím si, že pomáha, alebo aj tí zamestnávateľia, tí šéfovia, tí riaditelia, majitelia sa na to pozerajú potom tak, že keď tam majú autonómnych ľudí, ktorí môžu dôverovať, tak nie je dôvod nedôverovať, tak by som to ja povedala, ale samozrejme vidím tam že vlastne takéto snaha kontrolovať vlastne, to je niečo naučené z pozície manažéra, lebo šéfa firmy má veľkú zodpovednosť, takže nečudujem sa tomu, že tam možno dochádza proste k nejakému hľadaniu si tej miery. A toto je niečo, čo nie je jednoduché. Každý líder sa to musí učiť, že kedy vlastne zasiahnuť, kedy je to vhodné byť ten, kto kontroluje tie úlohy a dozerá na ne, čo je vlastne základná úloha manažera, alebo je to potom o tom, že už prehnane ako keby mikromanežuje svojich ľudí, alebo ich kontroluje, alebo tam zasahuje nejako inak mocenský kvázi. A to je tanec, ktorý sa učíme tancovať celý život. A aká býva najčastejšia zákazka od firiem? Že sa ozvú teda, že čo? Že máme tu nejaké zvláštne vzťahy, alebo čo býva také z tvojich skúseností to najčastejšie? No teraz v poslednej dobe sa venujem najviac už wellbeingu, zdraviu a duševnému zdraviu. Takže pracujem veľmi veľa s ľuďmi a aj stále samozrejme sa vyskytuje téma vyhorenia. Čiže pracujem s ľuďmi, kde si nastavujeme vlastne tú našu výkonovosť tak, aby nás limitovala, alebo aby sme ostali vlastne stále výkonnými, ale aj šťastnými a zdravými ľuďmi. A je to samozrejme veľký problém, myslím si, že tak všeobecne, že v našej kultúre sme veľmi nastavení výkonovo a vie nám to veľmi ubližovať, čiže to zasahuje vlastne do zdravia. Zamestnanec, ktorý vie si dávať pozor na svoje hranice, naučí sa vlastne pracovať so svojím zdravím, so svojím telom a tak je dlhodobo vlastne pre tú firmu určite výkonnejší a prínosnejší ako človek, ktorý rýchlo sa vypáli kvázi svoje síly, čiže
dávať si na to pozor a vedieť vlastne s tým pracovať. Myslím si, že takí osvietení lídri, ktorí už tomuto rozumejú, tak sú určite otvorenejší aj investovať do toho zdravia, pretože im záleží na tom, aby tam boli ľudia dlhodobo spokojní a nechcú tak často ako keby mať takú fluktuáciu alebo nechcú, aby ich ľudia boli často chorí. A toto sú samozrejme, máme na to čísla. Ja zvyknem veľmi ako keby ukázať šéfom, že čo to číselne znamená, keď sa rozhodnú napríklad pre nejakú intervenciu. Že veľa firiem sa, dajme tomu, rozhodne, aby sme im prišli nastavovať well-beingové alebo vlastne praktiky kvázi, alebo teda ako sa viacej starať o zamestnancov, čiže takéto požiadavky sú a už majú povedzme vymyslené, že chcú mať nejaké dni pre duševné zdravie, kedy sa vlastne venujú iba tomu duševnému zdraviu a povedzme prestanú pracovať, nebudú pracovať niektoré dni, povedzme 2-3 dní v roku a to má nejakú cenu, to stojí niečo, tú firmu, takže to sa dá vypočítať, že koľko to tú firmu stojí a ako by sa to dalo možno efektívnejšie investovať do toho zdravia, pretože ja si myslím napríklad, že dať nejaké krátkodobé benefity ľuďom, že toto je teraz nejaké 3 dní bez práce a toto sú nejaké vzdelávania, ktoré sú pomerne povrchné, lebo tie informácie sa stále ako keby dotknú nás dočasne a potom vyprchajú a nemajú behaviorálny efekt, tak je oveľa dlhodobo ako keby rozumnejšie investovať do nejakých programov, ktoré vlastne kontinuálne pracujú a podporujú tých zamestnancov v tom, aby prevzali zodpovednosť za to svoje zdravie, aby sami boli ako keby tými drivermi toho, ako to môže vlastne byť ideálne pre nich. Hej? Že ideálne nikdy nič nie je. Ten stres tam tých ľudí si nájde. To je proste charakter biznisu, že v ňom býva stres, ale vedieť ho s ním pracovať systematicky a podporovať sa jeden druhého v tom, čiže oveľa jednoduchšie sa mi udržiavajú nejaké zdravé návyky práce, keď vidím, že ostatní okolo mňa to tak chcú mať. Čiže ako keby viesť tých ostatných. Oni sa potom o tom rozprávajú, navzájom sa medzi sebou ako keby inšpirujú v tom, každý robí niečo iné, nie sú tam nejaké naučené, že teraz toto máte robiť a každý si z toho nájde vlastne to, čo jemu sedí alebo jej a potom si vlastne vymieňajú tie poznatky. Je to veľmi, veľmi super pozorovať a podľa mňa v týchto intervenciách o duševnom zdraví alebo o well-beingu vymýšľame kadečo možné už a veľmi sofistikovane na to niektoré firmy idú. Podľa mňa tie, ktoré dávajú najviac voľnosť ľuďom, najviac voľností v tom, aby si vybrali vlastne ten spôsob. Niektoré firmy, ktoré sledujem, to nie sú slovenské firmy, ale v USA, ktoré sledujem, tak naozaj ako keby hlboko podporujú to, aby ich ľudia chodili na rôzne retreaty, aby meditovali a aby boli proste v prírode, aby to bolo taký naozaj že skutočný oddych, takže im prispievajú na takéto zážitky. Alebo im pomáhajú vlastne s nejakým športom, čiže je tam nejaký ako keby taký, že ich dokonca aj odmenujú za to, keď ostanú pri niečom. Zaujímavé. Tak budem držať palce, nech sa under the apple tree, dúfam, že už som to konečne dobre vysvetlila, nejak turecký predajca nejaký podomový. Dokonale. Tak nech sa vám darí naozaj robiť tú osvetu v tých firmách. Ďakujem. Ja si myslím, že je to extrémne dôležité a z toho počúvania vnímam, že fakt to máte premakané a že to musí naozaj byť veľmi efektívne a keď založím nejakú firmu, tak vás určite zavolám. Ďakujeme za podporu. Budeme musieť to merať ešte dlhšie, lebo zatiaľ máme iba vlastne nejaké dotazníkové merania z pár firiem a určite nás to veľmi teší, aj keď prídu klienti a sa vlastne hovoria, že im to nejakým spôsobom ako keby zlepšuje život v niečom. Otázkou však stále ostáva,
Či sa vôbec dá investovať počas pretrvávajúcej vojny? Keď investičný manažér z rizikového kapitálu investuje do začínajúcej firmy, je to ako uzavretie manželstva. Je dôležité si nájsť work-life balance, čas na oddych, lebo veď každý deň nejde o život. Počúvaj podcast Na rovinu online. Jedným uchom dnu. Milí poslucháči, počúvate 114. epizódu podcastu Na rovinu o podnikaní a v tejto druhej časti sa budeme rozprávať o výskume v oblasti psychedelík a o ich využití na terapeutické účely. Rozprávame sa dnes s Kristínou Pomoty a tak poďme rovno na to. Poďme. To bol výborný moderátorský mostík. Kristína, keby si možno skúsila na začiatku vysvetliť, čo sú to vlastne tie psychedelika? Aké látky medzi to zaraďujeme, lebo to nie je úplne každému jasné, čo aspoň ja tak niekedy počúvam. Dobre, psychedelika zaraďujeme teda tam, sú to dve základné kategórie, klasické a neklasické. V oboch je ich viac, ale ja poviem tie základné, čiže v tých klasických psychedelikách je to meskalín, čiže aktívna látka v peyote alebo v San Pedro alebo aj v iných rastlinách, DMT, čiže aktívna látka v ayahuaske, psilocibín, aktívna látka v magic mushrooms alebo v halucinogénnych hubách a potom je tam LSD, ktoré som zabudla, to je laboratórna látka a potom vlastne tie neklasické, tam sa najčastejšie zaraďuje MDMA a ketamín, ktoré sú vlastne, fungujú na trošku inej báze, čiže tie klasické psychedelika sú halucinogénne látky, ktoré aktivujú tzv. 5-HT2A receptory, to sú serotoninové receptory, čiže fungujú inak ako tie neklasické komplikovanejšie a tie serotoninové receptory teda nevzbudzujú závislosť, to znamená neaktivuje sa tam dopamín a sú teda, nedá sa byť od nich závislými. Potom sa dostaneme k tomu, že čo je to závislosť ešte, že v podstate akákoľvek praktika alebo akákoľvek návyk nám môže vyvolať závislosť, čiže to ešte by som potom neskôr spomenula. Ale teda tieto klasické nie a nie sú toxické pre telo. Takže mám takú obľúbenú tabuľku, kde sa vlastne ukazuje toxicita látky a pozerá sa vlastne na to, ako si ubližujú tí, ktorí ich užívajú a ako aj ubližuje vlastne ich užívanie iným ľuďom okolo nich. A v tejto analýze je alkohol na prvej priečke a potom je tam veľmi veľa látok a halucinogénne huby, dajme tomu, sú na úplne spodnej. Čiže tá toxicita pre telo je tam veľmi, veľmi nízka. Takže tak asi by som, že v základe. A potom samozrejme veľmi dôležité o psychedelikách vedieť to, že sú to tzv. Non-specific amplifiers, čo preložím do slovenčiny, že čo to znamená je to, že sú to vlastne nešpecificky veľmi od kontextu vyplývajúc vlastne amplifikujú všetko, čo sa nachádza vo vnútri alebo v blízkosti toho užívateľa. Čiže to je veľmi dôležité vlastne, že psychedelika sú veľmi kontextuálne, veľmi, veľmi závisia vlastne od toho, kde sa užívajú aj s akým zámerom. Na to možno nadväzuje moja ďalšia otázka, že aký je vlastne rozdiel medzi užitím niekde nekontrolovane na párty a medzi ich využitím v terapii? Obrovský a ten asi najpodstatnejší, ktorý si myslím, že je dôležité, aby sme o ňom hovorili, takže ďakujem za otázku. Veľmi veľa ľudí a samozrejme to je aj, ja by som to nejako nezavrhovala alebo nesúdila, ten rekreačné užívanie týchto látok tu bolo vždy a to vôbec nie je nové. V podstate ani terapia nie je nová. Takto, z tých klasických psychedelík vlastne tie prírodné látky a ešte aj iné rastliny, ktoré sú psychoaktívne a zaraďujú sa ako psychedelika, iboga napríklad, sa využívajú tisícky rokov a špekuluje. A dôkazy sú na určite, teraz už začínajú byť dôkazy aj, že aj v Európe dokonca pred 2000 rokmi sa našli nejaké pozostatky toho, že sa používali vlastne psychoaktívne látky aj psychedelika. Tento posledný nález bol na Malorke, myslím si, že toto leto, takže naozaj stovky rokov
A to užívanie vlastne sme sa naučili alebo učili v západnom svete od domorodých pôvodných národov, prírodných národov, ktoré užívali vlastne tieto látky v Južnej Amerike, v Strednej Amerike, ale aj v iných častiach sveta. A tak sa vlastne dostali do mainstreamu v západnom svete. Začal sa tomu venovať veda v 50. rokoch. A v 57. jeden taký bankár, JP Morgan, išiel do Strednej Ameriky a tam stretol kuranderu, to je vlastne liečiteľka, ktorá pracovala dlhé roky vlastne s liečením s halucinogénnymi hubami. Naučil sa od nej vlastne o tých ceremoniách, o tých hubách a napísal jeden článok, ktorý vyšiel v Life magazine v 57. a vlastne vtedy sa tento článok spôsobil veľkú vlnu ako keby nárastu popularity týchto látok. Rôzni vedci začali cestovať vlastne do Strednej Ameriky, Južnej Ameriky a učiť sa o nich, s nimi pracovať, aj ich skúmať. Čiže tá veda to určite naštartovala a potom sa vlastne dostali do komunity hippies, ktorí boli veľmi silné hnutie v štátoch v tom čase. A vlastne na konci 60. rokov už Nixon, vláda prezidenta Nixona začala ako keby tlačiť represívne na tieto skupiny, lebo tam dochádzalo k veľkým demonštráciám proti Vietnamu a tak ďalej. Teraz rozprávam celú tú históriu, ale je veľmi, veľmi dôležitá na to, aby sme pochopili, že vlastne, že čo je rozdiel medzi tým, že zoberiem si tú látku na party a idem to robiť v rámci terapie, že my sme ako keby tie látky naozaj používali historicky a teda vrátim sa späť, že Nixon ich zakázal na konci 60. rokov. Prelome 70. 71. OSN vlastne uznalo deklaráciu, ktorá vlastne zaradila tieto látky medzi všetky ostatné vysokotoxické a vysoko kontrolované látky, ako kokain, heroín a tak ďalej. A vlastne boli zakázané. Čiže to, že boli zakázané, neznamená, že zmizli. Ten výskum ďalej pokračoval v undergrounde, terapia ďalej pokračovala v undergrounde a aj rekreačné užívanie, party, používanie pokračovalo v undergrounde. Tie látky nezmizli. A v tom čase už samozrejme bolo vynajdené aj LSD. V Čechách sa, dajme tomu, dial veľmi silný výskum, až kým nezakázali tieto látky. Stanislav Grof bol vlastne priekopníkom v tejto oblasti, čiže ten výskum, históriu má aj v Európe, aj v USA. On sa ako keby nanovo naštartoval na začiatku, myslím, že 2006 bolo, keď bola vlastne jedna taká významná štúdia Rolanda Griffitha publikovaná, ale tam bolo viacero výskumov, ktoré vlastne tá veda to znova naštartovala a dostávali sa viac a viac do mainstreamu a vlastne začali sme sa rozprávať o niečom, čo je psychedelikami asistovaná terapia, ktorá si momentálne hľadá také svoje miesto vlastne v téme duševného zdravia a rôzne krajiny vlastne sa začínajú tomu prispôsobovať svoju legislatívu. Čiže stávajú sa tie látky dostupnejšie stále viac a viac a tým pádom sú dostupnejšie aj pre ľudí, ktorí ich naďalej chcú používať ako party drogy. A tým sú ohrozené aj skupiny, ktoré sú, povedzme, veľmi mladí ľudia, tínedžeri a tak ďalej. Čiže narastá počet ľudí, ktorí ich používajú spôsobom, kedy sa na ne nepripravujú a robia to častokrát nebezpečne, alebo im to môže ublížiť dlhodobo. Čiže tieto látky sú mocné, majú obrovskú silu, menia naše vedomie a tie prírodné národy sa s nimi učili. To je možno ešte, že neviem, či mám prestať rozprávať, alebo som vedela, že ďalej hovoriť o tom, že vlastne, že keď je to proste o tom, že snažíme sa učiť teraz západný svet, učíme sa vlastne, ako narábať s týmito látkami, ako ich priniesť do terapie. A keď sa tie prírodné národy, povedzme psilocibín, učili používať 5, 6, 7, 8 rokov, kým mohli vôbec s ním liečiť. A pri ayahuaske to bolo kľudne aj 30-40 rokov, kým tí šamani boli vlastne v nejakom tréningu, kde ešte neliečili samostatne. Mm-hmm.
šamanstvo vôbec nie je to, čo si tu hovoríme v Európe, že čo to je vlastne šamanstvo, že myslím si, že veľmi, veľmi málo o tom hovoríme, že čo to skutočne je, že to má obrovskú tradíciu a tí ľudia, oni sa sami seba nevolajú šamani, volajú sa kurandera alebo v iných lokáciách alebo v iných miestach na svete inak. To, že šamanizmus sme skôr vymysleli my, ale tí liečitelia, vlastne ich talent bol objavený, keď boli deti. A veľmi mladí. Ten talent znamenal, že boli ako keby odsunutí na okraj spoločnosti a trávili dlhé roky vo výcviku, alebo teda v takom tréningu. Učili sa vlastne liečiť prírodou. A to neznamenalo len podávať ayahuasku, to znamenalo celkový ako keby liečenie aj s inými rastlinami a samozrejme svojou silou. Čiže, prepáč, som ťa preužila, čiže tie vlastne tie korene a tie tradície a to siaha naozaj až do dlhej histórie, že to nie je niečo, čo sa teraz vyjavilo a aj tá terapia, hej, že aj keď teraz je už legalizovaná v niektorých štátoch, už sa to vyslovene niektoré ochorenia tým liečia, ale že to je niečo, čo má fakt dlhodobú históriu, keď tomu dobre rozumiem. Áno, veľmi dlhodobú a keďže oni sa to učili toľko robiť, tak aj my sa to musíme dosť dlho učiť robiť. To som tým chcela povedať, že to správne, to, aby sme to priniesli medzi nás, ide ruka v ruke s veľkou zodpovednosťou a každý jeden človek, ktorý k nám príde do terapie, je v podstate ten liečiteľ je iba sprevádzač. Je niekto, kto ho sprevádza tou cestou, jeho cestou liečenia. A toto vnímanie si myslím, že tiež ešte v západnej Európe ako keby toho liečiteľa alebo toho terapeuta, toho človeka, ktorý tam je pre toho klienta, pacienta, častokrát to tak nevnímame. Jednak, že ten pacient nepreberá tú autonómiu, nemá to vedomie silné a aj ten terapeut alebo liečiteľ sa stavia ako keby do nejakej roli autoritatívnej alebo tak, nejaký piedestal odbornosti. A toto je veľmi podľa mňa iné v tom, ako to robia tie ostatné, tie kultúry vlastne, ktoré stovky rokov liečia psychedelikami, že ja sa veľmi veľa učím o tom a aj teraz vo svojej práci, že nebyť v roli toho, kto ide na nejaký piedestal odbornosti v tom slova zmysle, že keď koučujem niekoho a už tam vnášam veľa terapeutických metód, ktoré sa učím, tak jednoducho pracujem s ľuďmi, kde chcem, aby to bol partnership a chcem, aby ten človek sa cítil bezpečne kedykoľvek povedať, že toto nie je pre neho alebo nejak inak, alebo aby proste držal ten človek autonómiu nad svojim vlastným vývojom. A myslím si, že toto je niečo, čo nám tu v tom chápaní vlastne aj psychedelik trošku uniká, že jednak sa na ne pozeráme ako na také magic pills, ktoré nám vyriešia naše problémy zázračným spôsobom a môžu byť skratkou k nejakému seba zlepšovaniu alebo k nejakému performance boostingu, hej, nejakému výkonovému zameraniu, alebo jednoducho ich spoliehame sa na ne ako keby na taký nejaký únik z reality. A toto nie je, aj všetko sú to pasce v tom slova zmysle, že aj do psychedelik sa stáva jednoducho taký boom, kde veľakrát tí liečitelia, tie retreaty nemajú skúsenosti, nemajú skúsených facilitátorov, nemajú skúsených coachov, nerobia tú integráciu dostatočne do hĺbky a nepracujú vlastne s tými klientami, setting, integrácia, k tomu sa asi ešte dostaneme, ale že v zásade je tam veľmi veľa ako keby takého obchádzania toho skutočného hlbokého liečenia, ktoré sme sa vlastne učili. A čo teba viedlo vlastne k tomu štúdiu tých psychedelík? Zvedavosť. Mňa veľmi zaujíma, ako funguje
podvedomie a veľmi ma to zaujímalo, že ako vlastne čokoľvek, čo nám otvára okno do podvedomia, je pre mňa proste veľmi zaujímavé z hľadiska mojej práce. Ale potom sa mi stalo to, že som vlastne prišla na to, že jednak som vyhorela a tieto príznaky vyhorenia mali dopad na to, že som začala chodiť k lekárom a zistila som, že mám nezhubný nádor v mozgu, ktorý súvisí s autonehodou, ktorá sa stala veľmi dávno. Čiže mňa zrazilo auto, stratila som čuch a vlastne na tom mieste, kde som mala poranený mozog, vznikol nádor. A mne sa vtedy v tom čase, ale to nie len s týmto zistením, dosť ako keby začal meniť pohľad na moju výkonovosť, na moje zameranie na to, že ja som proste bola človek, ktorý utekal z Bratislavy, aby som bola v čo najväčšom ďalšom meste, čo najskôr, lebo mi prišla Bratislava nie je dostatočne busy. A teraz utekám z Bratislavy, aby som bola čo najviac v lese. Čiže bola som naozaj ako keby chcela som mať to veľmi rýchle tempo. Mňa to bavilo, mňa to naplňalo, že mám veľa práce. A tým, že som mala tú autonehodu a stala sa mi vlastne veľká trauma hlavy, tak ja som nežila vo svojom tele. Ja som nebola spojená vlastne s tým, že mám stres. Ja som necítila, čo to je stres. Čiže ja som síce ten stres prežívala, ale nebola som s ním spojená. A prežívala som za tie roky veľa stresu. Naozaj, vedela som si naozaj naložiť, že extrémne množstva práce. Teraz, keď sa na to spätne pozerám, že to bolo proste neúnosné. A teda som tým vyhorením a tým získaním vedomia o tom nádore zastavila. A bol COVID a ja som mala fakt veľké šťastie, lebo zrazu som si to mohla aj dovoliť, že sa tak utišil celý svet. Takže to časovo vyšlo, vždy keď mám niečom veľké nešťastie, tak potom tam mám v tom nejaké šťastie. Tak som sa vlastne zastavila, začala som sa venovať psychedelikám a začali ma zaujímať aj z hľadiska môjho liečenia. Čiže začala som sa pozerať na to skôr, že ako ma tieto látky budú ozdravovať v zmysle aj spojenia sa s mojim telom, spojení sa s tou traumou. Čiže ja som vedela, že psychedelika sú látky, ktoré vyvolávajú vlastne tie traumy a vyvolávajú silné emócie z minulosti, silné prežívanie, silné spomienky. Ja som sa chcela dostať do kontaktu s týmito spomienkami, s tou autonehodou najmä, a teda pochopiť tú traumu, ktorá sa tam udiala. Samozrejme, že sa mi potom som sa dostala do kontaktu aj s inými traumami, ktoré súviseli s mojou rodinou, s mojim detstvom. A vlastne začal sa taký proces, žila som v zahraničí, veľa som chodila do lesa, veľa som bola vlastne v prírode, veľmi veľa, extrémne veľa. A vlastne stále som bola s ľuďmi, ktorí mali veľa skúseností v tejto oblasti. Mala som šťastie na to, že naozaj títo ľudia mali veľmi veľa vedomostí, veľmi veľa skúseností a mala som aj terapeuta, ktorý viedol moju integráciu celý čas. Čiže bola som vlastne pod dohľadom odborníka, ktorý mal veľmi veľa skúseností s psychedelikami. Aká bola tá prvá skúsenosť? Prekrásna. Pozor, milí poslucháči, chceme vám len pripomenúť, že v tejto epizóde sa rozprávame o psychedelikami asistovanej terapii. V žiadnom prípade nechceme nikoho nabádať k užívaniu akýchkoľvek návykových látok. Prekrásna. Myslím, že moja prvá skúsenosť bola z MDMA a bola v páre a potom MDMA sa nepovažuje podľa niektorých odborníkov za psychedelikum. To je skôr empatogen, to je látka, ktorá vlastne nás spája s inými ľuďmi, ale vie byť veľmi účinná pri liečení traumy. Keď sa užíva najmä ako keby individuálne v relatívne vysokých dávkach a je tam proste v určitom sete a mindsete a v settingu, tak môže byť veľmi účinná pri PTSD, pri posttraumatickej stresovej poruche. No tuším, v Čechách je to už, by sa to možno, že podarí sa to schváliť, aby PTSD sa dalo liečiť. MDMA sa myslím si, že zatiaľ teraz nerieši ešte v Čechách. Rieši sa psilocibín a ketamín je legálny. Ketamín je legálny na Slovensku. Teda je to látka, ktorá sa využíva v medicíne na anestézu,
A počúvam o tom, že už aj niektorí psychiatri ju začínajú využívať ako liečivo. Ketamín v nižších dávkach, čiže takých dávkach, kedy nás neuspí, tak pôsobí ako disociatívum, to znamená, môže mať veľmi liečivý efekt na depresie, ale teda MDMA sa používa na PTSD najmä a ten výskum vlastne, ktorý vedie MAPS, ukazuje výborné výsledky a vyzerá to tak, že budúci rok vlastne bude MDMA schválené FDA v USA, čiže FDA USA MDMA. FDA je Federal Drug Agency, myslím. A MAPS je Multidisciplinary Association for Psychedelic Science. Dúfam, že som to konečne dobre povedala, možno nie. A to sú vlastne inštitúcie, ktoré zohrávajú veľmi dôležitú úlohu v tom, aby boli vlastne psychedelika dekriminalizované alebo legálne teda FDA schváluje proces liekov alebo uznania liekov za liečivá, čiže vlastne pozerá sa na výsledky tých klinických štúdií a schvaľuje vlastne to liečivo a je to vlastne predpoklad na to, aby sa dali tie liečivá potom monetizovať. A MAPS je vlastne výskumná inštitúcia, nezisková organizácia, ktorá vedie vlastne veľké množstvo výskumu, ktorý súvisí najmä teda s MDMA. MDMA je legálne aj v terapii, aj myslím si, že na užívanie osobné. A teraz nie som si istá, ale myslím si, že oboje v Austrálii. Som čítala, že aj psilocybin. Aj psilocybin je MDMA a v terapii určite v Austrálii je legálne. Kristína, by som sa s tebou rozprávala ešte ďalšie 4 hodiny. Aha, vypršal čas. Ale máme nejakú časovú dotáciu, ako to ja rada hovorím. Máš ešte nejaký odkaz na záver pre našich poslucháčov o čomkoľvek? Myslím si, že k tým psychedelikám asi toľko, že robiť s nimi znamená byť veľmi zodpovedný voči sebe aj voči iným ľuďom. A že tam ide aj nejaká taká naša nejaký etický záväzok, že robiť to spôsobom, aby sme neublížili prírode, neublížili tým pôvodným národom. V podstate neublížili nikomu tým, že to budeme robiť, ani sebe. A vzdelávať sa o tom. Myslím si, že tu ešte stále je búri nejaká vojna proti drogám, ktorá je pozostatok starších proste politických udalostí a to nám tiež vlastne ubližuje to, že nepoznáme drogy, že sú tak tabuizované, že vlastne nepoznáme rozdiel medzi tými jednotlivými látkami, čiže otvorenou myslou vlastne. A ešte k tej závislosti som chcela niečo povedať, že veľmi veľa ľudí sa pozerá na ľudí, ktorí sú užívateľia psychedelických látok, ako na závislých ľudí, alebo na ľudí, ktorí sú že sú to jednoducho drogy, sú oveľa menej teda sa na nich dá byť závislými, pretože nepracujú s dopamínom, tie klasické, a dopamín je naozaj o návykoch, čiže ako keby dávať si, že závislosť môžeme si vybudovať od čokoľvek. A myslím si, že nám veľmi ovplyvňuje a zaťažuje životy a dá sa vlastne ísť na to aj voči ostatným ľuďom, ktorí užívajú drogy oveľa súcitnejšie. To užívanie psychedelik je úplne iná kategória ako užívanie tých ostatných toxických drog, ale aj tí ľudia, ktorí sú závislí od drog, tak dalo by sa súcitnejšie s nimi jednať a hovoriť o nich. A určite, a to isté platí aj o všetkých ostatných závislostiach, ktoré máme, aby sme to netabuizovali tú tému, aby sme o nej hovorili, aby sme jej naozaj skutočne porozumeli. Ja len doplním, že čo sa týka porozumenia tej závislosti, výborná kniha je práve od Gábora Matého v ríši hladných vlkov. Je to vynikajúca kniha, ktorá presne vysvetľuje to, čo ty teraz hovoríš. Ja ti naozaj veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ja som sa dozvedela fakt toľko informácií, že som teraz taká nadšená, cítim sa tak obohatene a ďakujem, že som ťa mohla spoznať aj prostredníctvom tohto rozhovoru. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie, za to, že sme sa mohli zhovárať.
Naším dnešným hosťom bola dnes psychologička Kristina Pomoty. Ďakujeme, že nás počúvate, sledujete a ďakujeme aj spoločnosti ProSite, že vytvorila projekt Na rovinu, vďaka ktorému vám môžeme prinášať rozhovory z oblasti biznisu, technológií, psychológie a vedy. Počujeme sa opäť o 2 týždne. Do počutia.